Servus chalaniska, ale aj divčence. Mám tu na stole na opravu dosku z dúchadla. Tak to vyzerá motorová časť s tým samotným dúchadlom. Doska je samozrejme dole, sundaná. Takže si prepneme pekne náhľad nad stolom. Predpokladám, že tuto bude zlý tento optočlen, ktorý pôjde dole z dosky, odmerám si ho. Tu máme prepálený 10 ohmový rezistor, 5%. Neviem, koľko to môže byť watový, či je to 3, 4 alebo 5 watový, to neviem. Namiesto neho pôjde 1 A poistka, takáto s vývodmi. To bude T-čková, čiže pomalá. Ďalej tu mám načaté tranzistory, a to je tieto prvé dva, ale keďže tam budem dávať iný typ, bude tam IRF 830 MOSFETy, tak pôjdu dole všetky 4. Ďalej tam mám niečo ešte zlé, a to je tento prepálený rezistor 10 ohmový. 10 ohmové rezistory mám nachystané tady tudy. A pre istotu, pokiaľ by som mal odpálený aj driver, ktorý v podstate riadi tieto MOSFETy, tak mám tu aj IR 2106. Tieto sú, ktoré mám ja bez SK, tieto, ktoré sú na tej doske, tak tie sú aj s S-kom. Neviem presne podľa datasheetu, nepozeral som datasheet, aký je tam v tom rozdiel, ale dúfajme, že ten driver bude dobrý, že nebude šľahnutý. Ostatné veci, čo som tu pomeral, tak vyzerali by dobre. Ideme sa dať na to. To znamená, že v prvom rade si zabalím tento konektor a sundám si dole tento optočlen. Idem na to. Pridám si tam kapečku nízkotávneho cínu. Alright, a idem si ho odfúknuť dole. Dobre, mám ho dole. To si to pre istotu pekne krásne vyčistím. Pajkovanú oblasť si vyčistím pekne IPou, izopropylalkoholom. Dobre, už tam zostali len troška zbytky laku. To bude celkom v poriadku. Ešte túto spodnú časť nech mám čistú. Paráda. Toto mám dole, tu si môžem dať dole aj túto tepelnú ochranu. Takže konektor sme si celkom dobre ochránili. Zostali tu už nejaké drobné zbytky laku, ale s tým sa budem vedieť v pohode vysporiadať bez problémov. To bude alright. Pozriem sa, či mám dierky všade porobené. No, všade ešte nemám, ale tak momentálne to nie je až také podstatné. Ďalšia vec. Dám si dole tento rezistor, ktorý mi ide odsať pocať. Takto.
Dobre. Dobre. Mám ho dole. Dzúrky by som mal mať krásne voľné terasky. A jednu aj druhú. Super. Táto oborená často je ten náš beťarský lak, ktorý jemne priškočal. To je v podstate obdobné ako na tejto strane s tým obtočlenom. Dobre, to pajkovacie miesto, kde bude pajkovaná tá poistka, tá by mala byť teda preto všetkým dobre vyčistená. No, vzdialenosť nožičiek bude celkom pasovať. Ja si ešte odmerám ten rezistor, že či tam je naozaj v prdeli. Takže si ho takto zmerám pekne. A jak vidieť, tak je úplne v prdelke. Takže dám si namiesto neho túto poistku, jak sa hovorí, ať to odsejpá. Dám to tak, aby to bolo približne na každej strane rovnako vyvýšené od dosky, takže približne asi takto nejako. A pekne si ho tam naspäť zapajkujem. Na to si už ale nezoberiem nízkotávny cín, ale tento Sinel 60:40. Dobre, odsvaknem si prebytočné nožičky, oplachnem si to miesto. Tak, teraz by som si mohol vymeniť odpálený rezistor a ten mám tady tudy. Dobre. Takisto si tam dám ten nízkotávny cín. Tak, mám ho dole. Vyčistím si pekne to miesto. Odsejem si ten nízkotávny cín pekne odtiaľ. Dobre. Na jednu stranu si nanesiem troška flaxu a cínu. Tam už použijem tento Sinel. OK, vyberiem si jeden 10-ohmový rezistor. Jedna strana je napajkovaná. A máme ho tam nahodený. No vidieť, že na tejto strane je troška toho cínu viacej, tam ani toľko nemusí byť, ale už jak sa podarilo, tak je. Očistím si troška to miesto znovu. Hotovo. A teraz sa dám pekne na tieto 4 tranzistory, to bude asi trvať najdlhšie. Ono viem, že tieto dva sú dobré, ale dám tam 4 rovnaké. Mám tu nachystané tieto IRF 830. Tie tam pekne pôjdu. Ale ešte predtým si radšej otestujem tieto tranzistory, či sú v porádku. Source a drain. 532, 533,
560. 560. Teraz aj s gateom. Source a gate. Tam by to malo byť OL všade. Dobre, a keď si chcem zopnúť tranzistor, tak spravím to, že na chvíľku dávam kladné napätie na gate a hneď na drain. Mal by som ho mať zopnutý. Aj ho mám zopnutý. Je zopnutý. Tým pádom, keď si všetky od začiatku vyskúšam, otestujem, tak sú zopnuté. Teraz momentálne sú všetky v zopnutom stave, lebo ukazuje 0,0. Pokiaľ si ich prechytím, všetky 4, tak ich vlastne porozopínam. Stačí, že ich preskratujem prstami. Môžeme si to pozrieť. OL, OL, OL a OL. Výborne, takže tranzistory nám pracujú. Všetky 4 sú dobré, takže si ich pekne jeden po druhom vymeníme a potom si oskúšame tú dosku bez prítomnosti toho optočlenu. Tam, keď sa to pripojí, tam by to mohlo ísť na plné obrátky. A to potrebujeme aj vidieť. OK? No dobre, poďme teda, milé tranzistory. Bude lepšie ich najprv vysekať. A to bude, dá sa povedať, také chytrejšie. Čiže zapajkovanú mám len strednú, čiže to je drain. Teraz to pôjde jednoducho von. Nebudem sa s nimi ja tu trápiť. Výborne. A každú nožičku teraz pekne zvlášť. Na parádu. Všetky dierky sú krásne voľné. A ideme ponastrkovať tranzistory. Toto ešte troška preumývam. Alright. Okay. Okay. Výborne, osekám si nožičky. Prečistím si miesto. Odstraním odpadnuté nožičky, keďže niektoré tam zostali ako keby prilepené. A
Myslím si, že by sme to mohli aj ísť otestovať. Myslím si, že by sme mohli byť ready na testovanie. Kde mi to ide? Tady mi to ide. Takto. Už by to aj mohlo sadnúť. Tak, sadlo to. Dáme si tam jeden šrobik, ktorý by nám to mohol podržať. Uvidíme, čo to poví. Dáme si to najprv cez žarovku, samozrejme. Ak tam bude ten driver v prdeli, konkrétne tento jeden, tento beťarisko, tak ten budeme musieť ísť potom samozrejme von. Hodím si to, mám tu 100W žarovku a ideme si to zapojiť pekne, krásne. Tak, aby sme to videli pekne, krásne. Neviem, či to bude vidieť, asi. A tam aj áno. Takto. Dobre, dáme si tam naspäť nejakých 70V, čo som tam mal. Poďme to okúknuť. 200 mA. Poďme to okúknuť. No jasné, je to ten driver. Ten driver je úplne, že v prdeli. Takže ten driver musíme takisto vymeniť. Bez toho sa nepohneme. OK. Takže driver musí ísť takisto von. Čo som asi zrejme aj predpokladal, že to takto bude. Je tam zalakovaný prasák jeden. Dobre. Hotovo. Máme ho venku, chvála Bohu. Nechám ho troška prirodzene vychladnúť. Dúfajme, že ďalší tranzistor, ktorý je ešte pred ním, že si to nezobralo aj jeho. Dúfajme. A tam je kvantum. Kvantum je tam toho laku. Tuto vidieť to lepidlo. Úplne úžasne. Ale myslím si, že teraz sa môžeme naň vykašľať. Ja si predovšetkým odsajem ten prebytočný cín, ktorý tam mám. Krásne vocatý. Toto lepidlo tam nepotrebujem, toto chcem dať preč odtiaľ. To mi tam zbytočne zavadza. Dobre. Očistíme si pekne miestečko. Dobre. A dáme si tam naspäť ten čip. Ešte to očistím troška takto s tou oceľovou kevkou.
Občas je človek s tým nechtom aj taký opatrnejší, než s tým náradím. OK, takže hodím si tam pájkovací bod. Tam bude stačiť ozaj len máličko. To je vončo. Dáme si tam dobrý čip. A ten čip bol umiestnený takto. Dobre. Výborne. Myslím si, že by mohli byť všetky nožičky. Troška ho prepláchneme. A uvidíme, že či pôjde alebo nepôjde. Ale mohol by ísť, nie? Bolo by to fajn. Bolo by to také uspokojivé. Si myslím. Narval som ho tam dobre. Ja si musím zmerať ešte tento tranzistor, ktorý je pod ním. Jestli je good, alebo je bad. Ten je good, človeče. Diody. Táto je dobrá. Táto je tiež dobrá. Dám si tam 40W žárovku. Nech to až tak nepreťažujem. Dobre. Dám si tam 100V. Uvidíme, že jestli sa chytí, alebo sa nechytí. Ale mohol by sa chytiť. Wow. Stále máme niekde galibu. Stále mi to padá na nejakých 15V. To nem good. To absolútne, že nem good toto. Ideme si pozrieť ešte raz, čo sa nám tu zahrýva. Natáčaš? Môžem ťa na chvíľu vyrušiť. Vyrušiť? Idem si objednať mekáč, chceš niečo? Idem si objednať mekáč. Vieš čo, nechcem, Zlatko. Nechcem. A mám to zaplatiť ja, či cez tvoju kreditku? Môže, cez moju. OK. To si chcel počuť, nie? Nechci, nemusím do školy. To si chcel počuť, nie? Vieš, ja som sa rozhodol, že dneska už nepôjdem, lebo tma je. Áno. Strašné. Dobre. Nechám ťa natáčať. Čau, čau. Wow. Teraz je čip OK. Ale svieti nám tam iné miesto, človeče. Počkaj. Dáme si tam túto podrobnejšiu šošovicu. Takzvanú makrošošovku. A uvidíme, že čo to tam svíti. Pravdepodobne to bude tento čip. Jasné. Ten čipos je tam v skrate. Tento je OK. A čiposko máme v skrate. Čiposka. A krásne ho vidieť, človeče. Krásne. Ako tam svieti. Wow. HF niečo. 401. Počkaj. Pozrieme sa, čo je toto zač.
Počkaj, bola čo som našol. Že by to bolo ono. Že by to boli tie hefky. A, sú to hefky. 40106 BT. Wow. Takže sa mi zdá, že som ich aj našiel. Good. Good. Máme ho dole. Samaya nádheraja. All right. Nasadíme si čipíka. Musí byť presne. Dobre. Jedna strana je hotová. A ešte tá druhá. Dobre. Mal by byť na svojom mieste. OK. A poďme si to teda otestovať a nahodiť, či to sa to rozbehne, alebo čo to spraví. Dám si to takto na lepší náhľad. Tak. Zapnem si pekne zdroj striedavého a uvidíme, či to rachne, alebo to nerachne. Mám to cez žarovku, dobre. Wow. Pulzuje mi to. Pulzuje mi to, to znamená, že zrejme tam nebude potrebný výkon. Aha. No jasné. Nemáme tam potrebný výkon, to znamená, že si dám silnejšiu žárovku, dám si tam stovečku, ale už by to mohlo ísť, človeče. Si myslím. Pri nejakej lepšej vôli by sa to mohlo rozbehnúť. Takže uvidíme, čo to poví. Dám si tam skúšovných 150 V. To by som tam mohol mať. A ukáž sa mi. Wow. No. No, že by to ešte stále nestačilo. Niečo mi tam práve prehorelo. Čo je dosť mizerná škoda. Ale 10 ohmový rezistor to nebude. Ale už to takmer jelo, človeče. Pozrime sa, že čo tam je tentokrát. Počkaj, ja si musím nahodiť tú makrošošovku, aby som videl úplne, že detailne, čo sa tam zahrýva. Ale už ma to začína troška serkať. Tu máme diódku, ktorá by sa mohla zrejme asi zahrívať. A tá bude v skrate. Aha. Táto diódka bude v skrate. Wow. Dáme si tam nejaký objekt.
Takto. A skúsime skúmať, akú to má teplotu. Tá diódka. Maximálne to má 48 stupňov, to znamená, že nie je to až také úplne, ale skontrolujem si predovšetkým, či nemám náhodou šľahnutý nejaký z týchto tranzistorov. To by ma celkom zaujímalo. Z týchto tranzistorov, či mi niektorý neodišiel. To znamená, že ideme si skontrolovať. Aj. Tento jediný zostal dobrý. Šlak ma trafí. (0,04). Tento je úplne na nule. Tento bude tiež úplne na nule. Do aj s onými. S AliExpressáckými tranzistorma. Ešte 2740 musím nájsť. CS 740, ukáž, dobrá je. Aj tu je CS 400. 740, ukáž. Čo tam máš? Aké hodnoty? No, táto by mohla byť dobrá. Jak sa říká, buď to pôjde, alebo to pôjde. Ja ho asi risknem. Aspoň bude zábava. A zábava graduje. No dobre, poďme to otestovať. Takto. Tuto bude pripájací. Dáme tam 100 V, máme tam 40 žarovku a ukáž sa mi. Ten motor sa točí! Jupi. OK. Máme tam slabonké napätí, ale vyskúšame mu troška prikúriť. No paráda! Chalan môj zlatý, však to bolo roboty jak na kostole toto. Skúsime tam dať, riskneme to a dáme tam 100 žárovku. (150 V). To znamená, že tie tranzistory tam môžem nafranžoliť a malo by to... To je 50 V teraz. No takto to vyzerá, keď si zoženieš MOSFETy z AliExpressu. IRF 830. A prdli hneď. On to nevydržalo absolútne nič. No dobre. To znamená, že ešte si otestujem
tento optočlen a uvidíme, že čo z toho bude. Či z toho vôbec niečo bude. Tu bolo odpálených 1 300 000 vecí, ešte aj tento malinký driver a ešte dokonca aj tento integrovaný obvod. Tady tudy, hneď pod vrtuľkou. To bol nejaký HEF 40106 BT. Nepozeral som, čo je to za integrovaný obvod. No dobre. Chalaniska. Mám tu datasheet od TLP 759. Je to fotokapler. Na jednej strane je fotodioda, teraz respektíve svietivá dioda. Na druhej strane máme fotodiodu s tranzistorom. Zapojil som si to nasledovne. Na tejto strane budem testovať s multimetrom diodu. Tu by malo rozsvietiť pri diodovom teste. Na druhej strane mám zapojenú na V-out diodu svietivú, túto červenú cez kilový rezistor a mám tam supply voltage 15 V. Maximálne by to malo byť supply voltage do 30, ja tam mám polovicu. A maximálny prúd by mal tiecť výstupom na až 8 mA. Takže to sme celkom v cajku. Ideme si to otestovať. Takže zdroj mám zapnutý, tu by som mal mať testovacie napätie 15 V a ideme si otestovať tú diodu diodovým testom, čiže na 2 plus, na 3 mínus a dioda by sa mala rozsvietiť, táto červená. No a vidíme, že úbytok napätia na svietivej diode na optokapler je 1,466 a dioda nám nesvieti absolútne. OK. To znamená, že tento optočlen je úplne v prdeli, takže musím dočkať, kedy príde nový a tým pádom sa dúchadlo celé môže odozdať majiteľovi. Majte sa krásne. Chalaniska. Ak chcete podporiť Pála v jeho činnosti, vybehnite na stránku pulseelectronics.eu, vyberte si niektorý z produktov, ktorým sa vám tu zalúbi, jednoducho mi skopíruj názov produktu a pošli mi to na mail, tu sú kontaktné údaje, telefónne číslo a mail info@pulseelectronics.eu. Ďakujem, majte sa krásne.